Ahojte, vítam vás v dnešnom videu. Dnešné video bude ličiace, ale bude mať taký malý háčik, ako už z nadpisu môžete zistiť, tak sa síce budem ličiť, ale budem sa ličiť kozmetikou, ktorá sa mi v roku 2017 páčila najmenej. Ak vás toto ličiace video nezaujíma, ale produkty, ktoré sa mi páčili najmenej áno, tak si určite kliknite na videjko čisto, kde recenzujem a hovorím vám, prečo tieto produkty nemám rada a prečo mi nesadli. A ak vás zaujíma, tak určite pozerajte ďalej. Zistila som, že mám problém, pretože mám dve členky, ktorými si môžem vlásky dať dozadu. Je to buď táto, alebo táto. Tak Mickey Mouse odložíme na nejaký iný formát videa. Dnes si dám len takúto členku. Musím sa priznať, že ja som si ani vlasy kvôli tomu neumila, lebo si myslím, ten make-up, keď si dám hneď, ho budem potom asi chcieť dať dole a aby som to potom nemala proces na pol dňa. Použila som už hydratáciu pleti, použila som Dermacol Aqua Beauty Gel Cream, ktorý momentálne používam. Je veľmi príjemný, keď nechcete úplne takú mastnú hydratáciu, alebo keď chcete mať aj takú pleť trošku napnutejšiu, tak toto odporúčam. Momentálne toto sa mi páči pod make-up. A ideme ideť na make-up, bol to tento Smashbox Studio, 15-hour wear hydrating for foundation. Stále neviem, či vám to mám čítať po anglicky, alebo mám robiť rovno preklad. Tento make-up ste mi aj písali, že mal by som možno vyskúšať ho s nejakým primerom alebo s nejakou bázou pod make-up, ktorá je na silikonovej báze. Tak ja som vzala bázu pod make-up, ktorú mám doma. A je to Dermacol Satin Make-up Base, vyhľadzujúci make-up, teda vyhľadzujúca báza pod make-up. A ani celý internet mi nevedel povedať, či táto báza má silikony. Tak asi to necháme takto. Možno mám aj iné bázy, ale nenašla som. Lebo bázy väčšinou vôbec nepoužívam. Tak som sa rozhodla, že ten make-up aplikujem priamo na túto hydratovanú pokožku. S beauty blenderom mi to nešlo, s rukami mi to tiež nešlo, tak som sa rozhodla, že dnes ho vyskúšam použiť s štecom. Vzala som od NYXu štetec 22 číselko. O chvíľu sa mi zotrú tie čísla z tých štecov, tak potom nebudem vedieť. A dám si nejaké množstvo na pleť. Predpokladám, že tento make-up je taký ako... Takže bude schnúť rýchlo, čo väčšinou nie som zvyknutá na make-upy, ktoré už zaschýnajú pri nejakej aplikácii. Takže dám si ho na ruku a budem sa snažiť rozpracovať na jednej časti pleti a potom na druhej. No, budem sa proste snažiť naličiť sa čím lepšie s týmito produktmi. Môžete si všimnúť, že ten make-up sám o sebe je taký... Neviem, nepáči sa mi tá konzistencia, ale proste už keď vám raz niečo nesadne, tak... Už potom sa vám asi to nepáči, no ale budeme sa tváriť, že sa mi to páči. Make-up je trochu v tmavšom odtieni, pretože som si ho kúpovala v lete a tak mi možno nesadne s tónom mojej pleti, ale teraz budeme riešiť produkt a nie odtieň. Áno, je taký, neviem, do oranžová, vtedy mi sedel, no. Dám si ho na celú tvár a budem sa snažiť ho čím lepšie roztrieť, alebo ja opak neviem. Musím sa pozrieť zbližšia. Dobre, mne sa zdá, že som veľmi biela. Znižím trošku nastavenie na kamere, nech ma môžete vidieť lepšie. Dúfam, že to bude lepšie. Takto. Malo by to byť teraz také... No. Dosť málo mi bolo. Neviem, či sa ten celý make-up skryl do šteca, alebo čo sa s ním stalo. Ale potrebujem ešte ďalšie pumpy, a to už som si dala 3. Dám si zasa 3. S beauty blenderom sa mi tento make-up vôbec nedal pekne roztrieť, pretože bol fľakatý. S rukami už úplne boli fľaky. S tým štecom sa mi to zdá trošku lepšie, ale zdá sa mi asi, že nejak rýchlo schne alebo čo. Nepracuje sa mi s ním proste vôbec dobre a nešmýka sa mi po pleti tak, ako by som očakávala od make-upu.
Dám si aj na krk, keďže je to úplne iný tieň. Tak. A zasa už nemám make-up a to som ešte nedala nič na čelo. Ach, jaj. Ach, jaj. No. Vidím plno ťahov štecom. Je to také nepekné. A... Ale snažíme sa. Snažíme sa. Ja si väčšinou make-up dávam aj na viečka. Ale s týmto sa bojím, že viac si tie viečka vyťahám, ako sa mi tam dostane produkt. Skôr budem ich mať také poťahané. No, celkom sa tam niečo obtrelo. Ale stále mám taký pocit, že toho make-upu je veľa. A keď sa pozriem do zrkadla, tak mám také fliačky na pleti. Na nose sa mi to vôbec nechytá, ten smashbox. A tu na tejto čiarke tiež nie. No ale... Stáva sa mi to občas aj pri iných make-upoch. Takže tvárme sa, že je všetko v poriadku. No ten odtieň nakoniec, ja si tak porovnám s rukami, nie je až taký zlý. Len aplikácia sa mi zdá dlhá. Dobre, poďme sa presunúť na korektor. Ja som vám spomínala od L'Oréalu tieto dva korektory, True Match, ktoré sa mi nepáčia, ako pracujú. A tak sa teraz pozrieme. Máme tu Rose Vanilla a Vanilla. Takéto dva odtiene. Zdajú sa mi dosť tmavé na korekciu, ale tak tento je určite svetlejší, takže mohla by som použiť tento. Takže nakoniec Vanilla 2N označenie. A dám si ho pod oči a roztriem ho. Roztriem ho, rozmýšľam, či štecom. Skúsim ho roztrieť tým štecom, s ktorým som roztierala aj make-up. Nepáči sa mi už teraz, vidno, že proste nemá žiadne krytie a fľakate, keď si ho dávam pod oči. Takže dávam aj trošku viac, ako by možno bolo. Dobre, a z toho alkoholu, čo tam je, má štipu oči. Čestné pionierské, že toto je nejaký blud. To je nepodarok. Ako ma môže skôr ktorú štipať oko. Len z tej arómy, ktorá uniká z toho. No dobre. Dúfam, že neoslepnem. Dobre, ešte raz si pozrieme zbližšia. No, čo sa mne zdá, je, že sa mi ten korektor zlial na viečkach a vyzerá to tak, ako keby sa vám zrazilo mlieko v káve, vážne. Poďte sa pozrieť bližšie na to. Ja sa teda priblížim k vám. Zatiaľ som spokojná, že som bola právom nespokojná s týmito produktmi, lebo už cítim také pnutie okolo očí, také suché, také... Ani to nebudem fixovať ničím, pretože už teraz cítim taký ten ťažký pocit, no ako vám to mám povedať? Dobre. Mne sa aj tak zdá, že na kamere to vyzerá fajn, takže poďme ďalej pokračovať. Obočie, na obočie nemám žiadny produkt, ktorý sa mi nepáčil v tomto roku. Žiadny nebol nejaký, ktorý by som vyslovene nemusela. Takže poďme na kontúrovanie, to bude zábava. Máme tu túto Love
Contours All paletku od NYXu, ktorá sa mi nepáčila. Máme tu v podstate aj produkty na obočie, vidíte, ja som to zabudla. Sú tu aj produkty na obočie, takže môžeme ich použiť. Použijeme tento blond. Ja tu mám svoju tašku so štetcami, takže nájdem štetec nejaký skosený. A ideme si vyplniť teda obočie, ale iba tak jemne. S týmto tienikom. A svetlím. Počkajte, pozriem sa, či sú len očíslované, alebo aj majú nejaký názov. Nie, len sú očíslované. Ale táto paletka tu má pekné veľké zrkadielko, takže môžem sa s týmto zrkadielkom trošku hrať. Ten tieň na obočí nie je taká tragédia. Ale možno aj preto, že tie chlopky tam tomu bráňa, takže vám to nevidno, ako to je. Ale zdá sa mi na tú farbu, ktorá je v paletke príliš tmavý. Tak som aj pozerala na štetec, že či na ňom neostal nejaký produkt, ale pamätám si, že nie, neostal, pretože som ich všetky umývala a čistila. Tak neviem. Dobre, teraz myslím, že je to celkom v rámci normy Európskej únie. Ideme si dať, pozriem sa, ako to oni majú číslané, 10 a 12, nie, 10 a 11 je highlighter a 12 a 13 sú bronzery, čiže tieto dva by mali byť bronzery, čiže použijem tento, ktorý som aj predtým použiala, lebo ten druhý je už príliš taký tmavý na mňa. A robím si kontúry. Veľmi práši, ale práši veľmi. Dobre. Pigmentácia je fajn, ale môžete si všimnúť, že mi to úplne zničilo lico. Tu je toho produktu viac, tu je menej. Tu je stopa, tu je čiarka a keď si raz dáte pekný make-up a potom si týmito kontúrami zničíte celé to líčenie, ktoré máte, tak vás porazí. Čo ja väčšinou robím, keď mám také fľaky, je, že si toho dám ako keby viac, pretože sa to nedá pekne roztrieť a potom už vyzeráte úplne divne. Toto je ešte príliš tmavé už aj teraz, takže stačí úplne jemnúčka vrstva. Ale veľmi sa to nedá. Budem sa snažiť to rozblendiť, ako budem len vedieť. Ale je to celé zle. A toto stále nemám rada, keď sa zhrudkuje ten bronzer a vyzerá to jak modrina. Vyzerá to proste zle. Vidíte to? Ideme na druhé lico. Skúsim toho produktu dať a poriadne ho otrepať o šteca a prejsť len úplne tak jemnúčko prv. Tak. Niečo vzniklo. Neviem, čo to je. Fakt neviem, čo to je. Či to je nejaká žila na čele? Alebo či sa mi tu na viac ten bronzer zachytil? Neviem. Nemám rada videjka, kde sa zlostím. Nemám to rada, lebo nemám. A ja si dávam bronzer aj na krk. Takže ale tu sa nebudem pokúšať robiť nejaké divy, takže len vytriem ten štetec, či na ňom neostal nejaký produkt. Môžete si všimnúť, že tie lice mám úplne ledabolo, ale to nezachránim.
proste táto časť vyzerá trošku lepšie, lenže tu sa mi to zasa na spánkoch nejak grclo. A toto tu je tak prirodzene, ako si na našom highlighte, teda bronzer, že tam poriadne a pekne si to úplne dostratená, alebo tak vyblendím. Tu sa to nepodarilo a neviem, čo to tu vyzerá ako nejaký highlighter, alebo čo? Neviem. Takže tak. Máme tu potom aj nejaké tiene na oči, ale ja si tiene nedávam počas bežného dňa, takže by som to reálne ani nedávala teraz. No, je video, tak môžeme. Dám si takýto ten najviac pleťový krém. Tak sa sústredím a poviem takú pitomosť. Najviac taký telový. Nech možno aj vlastne ten korektor, ktorý sa mi tu úplne vobchal do vrások. Trošku usadím. Ten tieň obsahuje veľa trblietok. Oh, jaj. Ale takých tých nepekných trblietok, to sú také tie veľké, ako keď máte tie flitre a tie pomliete na také menšie. Ja nie som rada, ja sa nerada sťažujem a nerada niečo hodnotím negatívne. Ak vlastne mi niečo nesedí, tak to nepoužívam. No dobré, ale dnešné video je challenge, tak dúfam, že sa mi to podarí. Takže som si dala tieniky, sú veľmi pekné, pristanú mi k očiam, aj túto bronzer mám super, vyzerám úplne ako Marfa z Mrázika. Túto paletku v podstate vyhoďme. Pýtali ste sa ma, čo robím s tými produktmi, ktoré sa mi nepáčia. Tak, ak sú to produkty, ktoré sú fajn, len mi nesadne farba, napríklad odtieň rúžu mi nesadne, alebo make-up je príliš svetlý, alebo príliš tmavý, ja viem, že ho nebudem používať, alebo je make-up so zmatňujúcim efektom, ktorý mne nevyhovuje, tak tie veci všetko darujem. Kamoškám, rodine, kolegyniam a tak ďalej, ale ak sú to také veci, ktoré by som nedala ani najbližšiemu nepriateľovi, tak tie si buď nechám s tým, že potom vám poviem o nich, že sa mi nepáčia a počas sa putujú do koša. Lebo tak to je. Poďme si dať ešte z tejto paletky nejaký highlighter, lebo tu sú dva, ktoré tiež nemajú u mňa veľmi dobrú recenziu, ale ešte mi napadlo, že tento L'Oreal Infallible Sculpt som nepoužila a je to takéto krémikové niečo. Vykontrujte svoju tvár k dokonalosti. No to určite. Svetlý odtieň naneste na časti tváre, ktoré chcete zvýrazniť. Tak momentálne neviem, či chcem niečo zvýrazniť. A korektor už mám. Takže v dnešnom videjku som chcela povedať, že nepoužijem túto paletku, ale použijem ju. Ja si túto svetlú časť dám pod oči. Alebo na nožtek. Dobre, dám si ju, neviem. Je to také krémové, taká mľazganina. Fakt, ako keď máte na torte taký umelú plnku, keď nie je maslová, ale taká umelá. No a už teraz môžete vidieť na prste. Dobre, rozhodla som sa práve, že si to nedám. A keď to je také... Nie, nevyzerá to dobre. Dám si to preč. Môžeme to vyskúšať aspoň na ruke. Vidíte to? Ako sa mi to... No, toto musíte vidieť, dúfam, že to bude vidno. Ako sa mi to dostalo do pôrov, také svetlejšie časti a potom toto celé je také tmavé. Ble. Poďme ďalej! Poďme na niečo horšie. áno, hovorila som o linke. A just si ju idem dať. Myslela som si, že si nedám tú linku, že dneska budeme mať look bez linky, ale dám si. Ja som v roku 2017 ohodnotila ako najhoršiu linku, ktorá má takéto koliesko, ktoré má na starosti, aby sa vám rolovalo
po oku, a aby ste s ním vedeli nakresliť lepšiu linku, lepšie linku. Môžete už aj teraz pri tých pokusoch vidieť, že tá linka nie je pekná, ale podľa toho, koľko produktu je na tom koliesku, tak sa robí a je to také nie veľmi lichotivé. Ale ideme skúsiť s touto linkou si sprejiť naozaj peknú linku. Už som asi stokrát chcela spraviť video, kde si dávam linku tak, ako odo mňa chcete vy, že si ju proste nedám dohora, čo sa vám veľa nepáči, ale že si ju dám tak nabok. Tak môžeme spraviť dnešný deň tým dňom, kedy si ju dám tak nabok. Ja teda ale musím si zrkadlo dať veľmi blízko k tvári. Rozmýšľam, že použijem vlastne aj zrkadlo tej paletky od NYXu. Viem, že sa mi to bude lepšie držať. Tak. No a ideme si skúsiť spraviť takú nižšie položenú linku, takú, ktorá podľa mňa sa mi nehodí, ale veď môžete sa pozrieť aj samé. Takže ideme na to. No a ešte plus s týmto produktom, ktorý... začnem asi tým koncom. Dajme tomu. Neviem. Bože, to sa popokreslo. Ja úprimne neviem s tým robiť. Vôbec nie. Au. Neviem to pekne dať. Neviem. Pozrite sa, aká tá linka je kostrbatá a zlá. Ale to s tým kolieskom proste nejde. Neviem to tak spraviť. Vôbec. Dobre. Nebudem vám ukazovať, ako ľahko si linku kreslím inou. Budeme pokračovať s touto. Na druhom oku. Ach jaj. No. Ako mám pocit, že si rozrezávam viečko. Vážne mám ten pocit. A je to celé zlé. Linka sa mi odtlačila, takže ešte aj toto je úplne na prd. A poďme ďalej. Poďme teraz na maskaru. Maskaru tu mám viac, pretože ako náhle maskara padá, tak ide u mňa do kategórie... Nie. Toto v žiadnom prípade nie. A poďme si dať, tu od, mala som takú dramatickú pauzu, lebo som zase mala plno myšlená. Poďme si dať túto od Essence Get Big Lashes. Vy ste mi písali, že viacere ste s touto maskarou spokojné, babi, vyskúšajte aj niečo iné, pretože až potom zistíte, aká zlá je táto maskara. Ako som už hovorila, kefka je fajn, pekná, všetko. Aj raz si robí celkom pekné, ale potom, čo budete mať pod očami, ako keby ste si makový koláč nacapali na tvár. Nechtiac som si nalíčila aj spodné riasy, keďže tá kefka je veľká. To neberiem za nevýhodu maskary, skôr za moju nešikovnosť. Ale tým pádom som si ich dolíčila a tie spodné pekne urobí. Hovorím, v kefke nie je problém pri tejto maskare. Toto ja nezvyknem robiť. Toto sa mne nezvykne stávať, že by som si otlačila a maskaru o riasy a väčšinou mám, aj keď takúto kefku, tak s tou kefkou sa viem približiť úplne ku začiatku riasam a nafarbiť ich. V tomto prípade sa tam neviem dostať, pretože tá maskara je taká veľká,
a hrubá a asi plná produktu, že to neviem. No nic moc. Nic moc. Ok, poďme si dať highlighter. A potom to už úplne zabijeme tým rúžom, teda perami, produktom, ktorý použijem na pery. A poďme si dať bronz, čo to vravím, poďme si dať highlighter, opäť tejto paletky. Ja použijem tento svetlejší a na druhé lico tento tmavší, aby ste videli, že oba sú zlé. Urobím vám prvú swatch tohto. Ja už to väčšinou vidím, keď ten produkt dám na prst, ako sa správa pri väčšom množstve. Vyzerá ako prášok. Úplne sa tak zgrcol. Asi to bude dnes moje obľúbené slovo. A urobme si swatch. A pekne sa to leskne. Pokúsim sa to roztrieť tak prirodzene, aby to vyzeralo. Má to taký ružovkastý, chladný, veľmi chladný nádych. Je to ale určite lepšie a roztierateľné ako ten L'Oreal, ktorý mám tu. Nie je to ale, nemá to byť rozjasňovač ten L'Oreal. Takto. Skúsme si ho dať na líčko. No, jemnúčko. I? Skúsim to roztrieť s týmto štecom, aby sa to trošku spojilo s... Nie. Teraz, keď sa vám zdá, že to je také fialovo, modro, čierne, tak sa vôbec nemýlite, lebo je. Vyskúšame druhý. Je taký do zlata. Ten urobil menej zla, aj keď urobil trošku zla. No nepáči sa mi, že on sa proste nedá roztrieť a urobí vám fľak, ako keby sa vám na tú pleť vcucol a nejak raz sa nechce pohnúť inde a ďalej. Nie, je to tak. Poďme sa presunúť na pery, na produkt, ktorý je asi najhorší ever, ktorý som na pery skúšala. A je to tento LA Girl Matte Flat Finish Pigment Gloss. Gloss a matte. Dajte mi vedieť, čo si o to myslíte. Že tu je napísané aj matte, aj gloss. Textúra a konzistencia je taká zvláštna, dosť lacná. Vôňa je otrasná, farbu som si vybrala online, čiže farba sa mi celkom páčila. A je to jedna z takých farieb, ktoré rada nosím, ale čo to spraví s vašimi perami, neviem, či to chcete vedieť. Pigmentácia je fajn, aj keď vidím fľaky. Tie fľaky by nevadili, ak by nanesenie viac produktu nerobilo také zlo na perách. Ten produkt je veľmi lacný. Ako fakt cítim takú chemiu z neho. Ja som sa dnes naozaj presvedčila, že produkty, ktoré sa mi za rok 2017 nepáčili, sa mi nepáčili z pravého dôvodu, že som nepreháňala a že sú to fakt produkty, ktoré vôbec nestoja za to.
A dám si teraz takéto moje pekné svetielko, aby ste videli tak, ako inak to vyzerá. Keď som na svetle, dá sa s tým robiť video a možno to vyzerá fajn, ale naozaj reálny pohľad a pocit je zlý. Momentálne sa asi najviac hnevám na tie linky, ktoré sa mi nepodarili, pretože s tým túlom, s tým kolieskom to je nereálne. Ostatné sa mi všetko líčilo, dajme tomu tak isto ako normálne, aj keď dobre klamem, lebo toho make-upu som musela použiť nejakých 6 pump, kde by som si dala v živote toľko make-upu na tvár. A nebolo ho vidno, ťažko sa roztieral. Ten korektor mi neodstránil vôbec žiadne kruhy pod očami. Celá tá paletka bola zlá. A LA Mad Girl je strašný. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak chcete ďalšie first impression líčenia, alebo ak chcete viac líčení s nejakými produktmi, môžeme si dať možno videjko s líčením s produktmi, ktoré sa mi najviac páčili, ale to ma väčšinou vidíte v každom videu, takže to je asi také kontraproduktívne. Neviem, dajte mi vedieť, aké video by som mala urobiť, pretože aj toto je jedno z videí, ktoré ste navrhli vy a spravila som ho. Takže určite aj vy ste tu veľmi dôležitý faktor, ktorý vymýšľate a radíte mi, aké videá mám urobiť ďalšie. Teším sa na vás v ďalšom videu, dúfam, že sa vám toto páčilo. Ak áno, tak nezabudnite dať like, kľudne videjko zdieľajte a vidíme sa najbližšie. Čaute.